Spoznala jediný strom, ako sú ostatné. No, toto máš listnaté. Je to nejaký hličnatý? No, toto nie je. No, pozri sa. Pozri sa, nie je tam nejaký hličnatý? Ne? Hente niečo. Hente niečo. Skús pozrieť v koreňoch. Pozhrňaj to. Tu má ukladané dreva nejaké. Máme poklad. Poklad. Haha. Sme našli poklad. Ukáž, čo je tam aj. Polož to na zem. Pozrite sa, čo ste našli. Kiko, tuto daj. Do stredu. Kristián, tuto polož. Kiko, aj mama chce vidieť. Vidíš, každý tam niečo dal, toto mám aj my. Tam môže mušlo, Sofinka, tuto. No? Jaj. To sú listy, že tam niečo prečítaš. Pozri, táto. Prečítaj, keď chceš teraz.